Ak aj ty patríš do väčšiny ľudí v dnešnej dobe, ktorí pracujú za počítačom, sú väčšinu dňa statickí a kvôli tomu upadá ich fyzická zdatnosť, to znamená, že majú stuhnuté svaly, máš nejaké bolesti krížov, ramien a podobne, alebo ti ubúda sila, tak mám pre teba štvorkrokový návod, ako celé toto zvrátiť a budovať si fyzicky zdatné a pohybovo slobodné telo. Prvý krok, ktorý potrebuješ urobiť, je nájsť si spôsob, ako zväčšiť množstvo pozícií, ktoré sú ti k dispozícii počas práce. Absolútne ideálne riešenie na toto je polohovateľný pracovný stolík, ktorý ti umožní pracovať hlavne predovšetkým v stoji, ale zároveň ti umožní využívať aj sedenie a čokoľvek medzi tým. Mať k dispozícii státie ako pracovnú polohu je podľa mňa absolútne esenciálne, a to kvôli tomu, že popri státi máš oveľa menšiu prekážku k tomu, aby si sa rozhýbal. Čiže keď si zapadnutý do svojej pohodlnej kancelárskej stoličky, tak musíš prekonať nejakú prekážku k tomu, aby si sa rozhýbal. A my ľudia sme prirodzene veľmi lenivé tvory a takéto prekážky, keď sedí pohodlne, jednoducho prekonávať nechceme. Ak nemáš možnosť zabezpečiť si takýto polohovateľný pracovný stolík, tak kľudne improvizuj, ale hlavne si nájdi spôsob, ako môžeš popri práci stať. Zároveň treba ale povedať, že ani keď sedenie zameníš za celodenné státie, tak problém nevyriešiš a preto ti odporúčam ponechať si aj možnosť sedenia, ale čo je dôležité, neodporúčam ti mať na sedenie, ja to volám, že taký vankúš na kolieskach, to znamená pohodlnú hlbokú stoličku, ale odporúčam ti nejakú inú, nazvime to, že platformu na sedenie, ktorá ti umožní sedieť v rôznych iných pozíciách, ako napríklad aj hlboký drep, alebo turecký set, alebo seiza, čiže ja to volám taký japonský set, alebo mnoho ďalších iných pozícií. No aj keď máš najlepšiu pracovnú stanicu na svete a popri nej používaš rôzne pozície na prácu, tak stále si počas týchto jednotlivých pozícií statický a to ti poviem, že tvoje telo nebolo prispôsobené na to, aby v takýchto statických situáciách príliš dlho zotrvávalo. A preto druhý tip, ktorý pre teba mám, alebo druhý krok ku zvrátenie tvojej degenerácie, je zaviesť si pohybové prestávky a počas týchto pohybových prestávok sa výživne rozhýbať. O tomto som detailnejšie hovoril v predošlom videu, ktoré ti nalinkujem tuto do rohu, ale pointa je v tom, že nech už si akýkoľvek superman, tak podľa mňa snažiť sa sústredene pracovať dlhšie ako nejakých 45 minút je pre väčšinu ľudí kontraproduktívne a preto ti odporúčam zaviesť si pracovný režim, kedy budeš pracovať v blokoch, a to pomocou metódy, ktorá sa nazýva Pomodoro. To znamená, že namiesto toho, aby si sa snažil bojovať proti tomu, že sa dlhšie nevieš sústrediť, tak to vlastne využiješ vo svoj prospech a namiesto toho, že sa budeš snažiť obchať každú ďalšiu minútu produktivity, tak jednoducho vstaneš od svojej pracovnej stanice a dopraješ svojmu telu nejaký výživný pohyb vo forme, ktorú ja nazývam pohybové jednohúbky. Pohybové jednohúbky sa vyznačujú tým, že prenesú tvoje telo, respektíve jeho najviac zanedbávané kĺby, cez čo najväčší rozsah pohybu, prípadne aktivujú nejaké spiace svaly, ktoré počas svojej sedavej práce nepoužívaš a týmto vlastne dajú tvojmu telu signál, že tieto rozsahy potrebuješ, že ich využívaš a tým pádom si ich budeš udržiavať. V rámci tohto kroku mám pre teba ešte jeden tip
A to, že mnohé veci, napríklad nejaké telefonáty alebo virtuálne meetingy, sa dajú vybaviť aj počas pohybu, ideálne počas chôdze, čiže ak máš nejaké dôležité telefonáty, tak ich jednoducho zober svoj telefón von, ideálne do prírody a jednoducho ich vybav počas pohybu. Tretí krok, ktorý je nielen pre sedavcov, ale pre každého jedného človeka absolútne esenciálny, je naučiť sa tzv. Bezpečnostné zásady pohybu. Tieto bezpečnostné zásady zahŕňajú napríklad to, že vieš, ako udržiavať tzv. Neutrálnu chrbticu počas tvojich aktivít, či už niečo potrebuješ zodvihnúť zo zeme a preniesť, alebo iba keď stojíš alebo sedíš na mieste. Totiž aj keď sedíš úplne bez záťaže, tak na tvoje telo pôsobí gravitácia a je veľmi dôležité, ako svoje telo voči tejto gravitácii máš usporiadané. Ak si počas sedenia zhrbený, tak tvoje telo to bude vnímať ako signál na adaptáciu a bude sa táto pozícia do tvojho tela sa tak zacementuje a tým pádom bude sa prenášať aj do iných pohybových situácií. Na túto tému, ako udržiavať svoju chrbticu v neutrálnom nastavení, či už počas sedenia, státia alebo prenášania ťažkých vecí alebo čohokoľvek iného, som už tu zverejnil jedno veľmi užitočné video, tak si na ňo klikni a pozri si ho tu. Jeden z takých rýchlych tipov, ktoré ti pomôžu udržať neutrálnu chrbticu aj počas sedenia, je, že si jednoducho sadnem na kraj svojej stoličky a tým vlastne budem mať kolena nižšie ako panvu. A to mi umožní oveľa ľahšie udržiavať svoju chrbticu v neutrálnej pozícii, než ako keď som v tejto klasickej pozícii, kde je iba otázka času, kedy sa mi začnú kríže prehýbať a ja sa začnem hrbiť. Takže dôležitý tip, sadni si na kraj stoličky, daj si kolena nižšie ako panvu a budeš mať oveľa lepšiu pozíciu sedenia. Čiže teraz už vieš, že potrebuješ mať poprvé možnosť meniť čo najviac pozícií počas tvojej práce, ideálne teda aj státie. Už vieš, že sa potrebuješ čo najčastejšie výživne rozhýbať počas tvojich pracovných prestávok. Už je ti aj jasné, že potrebuješ udržiavať neutrálnu chrbticu počas tvojho, či už počas sedenia, státia alebo v bežnom živote. No a štvrtý krok, ktorý k tomu potrebuješ urobiť, tieto vlastne prvé tri boli všetky bez nejakej extra časovej investície, ale štvrtý krok je už trošku časovo náročnejší a to je vlastne tvoj tréningový režim, počas ktorého práve budeš budovať svoju pohybovú slobodu a ktorý ti vlastne spraví ten najväčší rozdiel v tom, že budeš naozaj budovať fyzicky zdatné telo. Síce ťa to nejaký čas navyše určite bude stáť, ale nemusí to byť toľko, koľko si možno myslíš. Úplne ti budú stačiť také 2 až 3 hodiny za týždeň, počas ktorých budeš pracovať v prvom rade na svojej mobilite, ktorú si dlhé roky strácal, a takisto na budovaní a znovu získavaní svojej sily. K tomu, aby sme rozobrali celý tvoj tréningový plán, sa teraz nedostaneme, lebo to je na dlhšie, možno v nejakom ďalšom videu. Ak chceš, aby som takéto video spravil, tak mi prosím ťa napíš do komentárov. Ale čo by som ti takto narýchlo povedal, je, aby si určite nevynechal 3 zložky z tvojho tréningu. Prvá z týchto zložiek je mobilita chrbtice. To znamená, že samozrejme, že chceš mať pevnú chrbticu a pevné jadro, alebo tzv. Korzet, ale zároveň chceš aj mobilnú chrbticu a na toto mám 4 výborné drily v jednom z videí na tomto kanáli, ktoré ti nalinkujem sem, aby si ho mohol pozrieť. Druhá zložka, ktorú ti určite neodporúčam zanedbávať, sú nohy, a to hlavne v takom duchu, aby ťa tie nohy
vedeli uniesť v rôznych pohybových situáciách. No a k tomu potrebuješ samozrejme, že silu, ale nie iba v jednom priamočiarom pohybovom vzore. To znamená, že ak budeš robiť iba drepy s veľkou činkou, tak to nestačí. Ale na tento účel ja osobne používam 4 pohybové vzory, ktoré sú kozácky drep, dlhý výpad, je tam predklon a je tam tzv. Pigeon stretch. Tie, ktoré už na tomto YouTube kanáli nájdeš, tak tie ti nalinkujem v popise tohto videa. No a tretia zložka, ktorú by si samozrejme nemal zanedbávať počas tvojho tréningu, je rozvoj sily a v tomto prípade hovorím o rozvoji sily vršku prostredníctvom pohybov s vlastnou váhou alebo teda s vlastným telom. Silu vršku rozdeľujem na silu tlaku a silu ťahu a rozdeľujem ju aj na silu pokrčených rúk a na silu vystretých rúk. Na každé z týchto mám jeden dôležitý pohybový cieľ, ku ktorému ti odporúčam sa dopracovať. Takže toto sú 4 kroky, ktoré potrebuješ k tomu, aby si budoval naozaj fyzicky zdatné telo aj napriek svojmu sedavému zamestnaniu. Ak chceš ísť trošku hlbšie, lebo však dnes sme to iba veľmi rýchlo preleteli, tak si klikni dole v popise, nájdeš odkaz na môj webinár, kde ti tieto 4 kroky rozoberiem trošku hlbšie, tak aby si ich mohol ľahšie implementovať do svojho života.